čo najradšej v lete pijete? Čím sa osviežujete? No, je to voda, čajky a také. Teplé čajky alebo skôr vychladnuté? Ja si dám aj teplý čaj. A ľadové nápoje striedmo. Ináč normálna voda. Taká izbové teploty. A aj sa snažíte nejak dodržiavať pitný režim, že dávate si na to teraz v lete viac pozor ako po inú časť roka? No, tak ja by som povedala, že človek si zvykne v staršom veku dbať o to, aby mal dosť vody, aby nebol zašuverený ako šoška. A ty čo najradšej piješ? Ja dakedy aj kakao, aj ale také čaje, napoje od medu. No, boli sme na nákupe, ona si vybrala vodičku. Super. Namiesto tých všelijakých sladkých, takže múdro. A vždy si mala najradšej vodičku? Áno. Džusiky ľúbiš? Daktore hej a daktore zas nie. Aké ti chutia najviac? Napríklad pomarančové alebo jahodové. A robievate niekedy aj sirupy, alebo robievali ste kedysi bylinkové sirupy? Dcera napríklad s bázou a robí všelijaké nápoje, metové, z limetkov a tak. Takže ona... Také domáce limonády. Áno, aj to. Natálka, čo najradšej v lete piješ? Džúsik. A akú príchuť? Multivitamín alebo jablko. Aj si to riediš s vodičkou, alebo taký čistý? Taký čistý. A aj si doma vyrábate napríklad džusiky? Áno. Pomáhaš maminke pri tom? A ešte okrem džusika, čo rada piješ? Bublinkovú vodu. A aký príchute? Nejakú žltú, alebo... Malinovú. Bylinkový asi, že? Bylinkovú. A okrem teda, keď sa ráno zobudíš, piješ aj čistú vodičku? Áno. A keď ideš na výlet, tak máš batôžku pobalené čo? Čistú, alebo nejakú džúsik, alebo teda nejakú tú malinovku? Sirupovú vodu. A sirupovú máš akú najradšej príchuť? Jahodovú. Čo rada v lete pijete? Ja teda najviac vodu, naozaj. Nesladené také nápoje. Dám si aj minerálku, takú jemne sýtenú, ale ja prevažne vodu, čistú. Dávate si väčší pozor v lete na pitný režim ako bežne počas roka? Áno, dávam si väčší. Určite. Aj teda mi to tak ako organizmus viac pýta, samozrejme. Tým, že je teplo, človek sa viacej potí, takže ten organizmus si viac tej vody pýta, takže áno. A pijete, keď ste smedná, alebo aj preventívne? No, priznám sa, že niekedy zabudnem na to a potom sa spamätám, že som nepila proste a že je teplo, takže akože snažím sa aj preventívne, ale vzhľadom na to, že niekedy som taká ako vyťažená pracovne, tak vtedy aj zabudám. Takže by som sa mala polepšiť. Nejaký tip na to máte, ako si to pripomínať? No, akože áno, počula, no. Tak, ale proste, že by si človek mal tú vodu nachystať, kde si nasvol, aby ju mal stále na očiach a každú hodinu vypiť aspoň, ja neviem, dve deci. Tak. Pijete aj teplé nápoje počas leta? Áno, ja ako, mne nevadí ani čaj, akože si dáte aj v lete a no kávu samozrejme, ja som kávičkárka. Pijete vždy zároveň s kávou aj vodu? Áno, snažím sa. Snažím sa piť aj vodu, aj keď som niekde, že si sadnem do reštaurácie alebo proste niekde tak vonku, takže pokiaľ mi ju nedonesú, tak si ju objednám